Ahojte a vítajte pri novom videu. Je pravda, že sa hlásim možno trošku neskôr, ako som sám predpokladal, pretože minulý mesiac sa zrušili preteky a ja som musel počkať na ďalšie preteky, ale teraz už tu sú. Ideme do Halenkovic, je to predposledný pretek celej sezóny. Ja mám k Halenkoviciam naozaj že blízky vzťah, aj vám vo videu vysvetlím, že prečo. No a dneska už máme štvrtok, nebudem riešiť nákupy a podobné veci zajtra, ale idem si to vybaviť už dneska v kľude. Máme tu aj Clio. Už som si ho vyťahol, idem si ho natankovať čerstvým benzínom, nakúpime si, no a ohlasím sa vám, keď už budem pripravený, pobalený, prejdeme si, čo si možno balím, aké veci sa tam nachádzajú, na čo nemôžem zabudnúť, no a zajtra už úplná klasika. Ešte pôjdeme vyzdvihnúť auto do servisu Kvečko, menili sme tam platničky na poslednú chvíľku, lebo vyskočila kontrolka, no a naložíme auto, zapriahneme, vyrážame a hlásim sa s bližšími informáciami. No a ja už mám natankované, nakúpené, už som sa stihol aj pobaliť a tak ako som spomínal, môžeme si spoločne prejsť, čo sa v tomto zázračnom kufri nachádza a čo tu je, aby mi počas víkendu nič nechýbalo. Výnimočne som pobalený v Cliu, ako som spomínal, Kvečko je v servise, čiže zajtra to tam všetko prehádžem. No a môžeme si teda už prejsť všetky potrebné veci, začnem potravinami. Tu je najdôležitejšie, aby som mal dostatok vody. Vodu si kúpem výhradne čistú, v podstate používam ju na pitie, používam ju aj na nejaké umývanie. Dá sa povedať, že gro toho nákupu sú hlavne také sladké pochutiny, drobnosti, ktoré mi počas nedodávajú energiu a cukor, pretože keď pretekám a som v takom pomyselnom strese, mám adrenalín, tak mi moc nechutí jesť, skôr si dávam len také snacky a už potom podvečer, keď to zo mňa všetko opadne, tak buď si dám varič a dám si nejaké hotovky z plechovky, alebo si večer normálne v bufete tam niečo objednám a dám si z bufetu podľa toho, ako mám náladu, podľa toho, koľko mám zrovna zamenených korún českých a podobne. Ale dá sa povedať, že s tým jedlom si nikdy nejak nelámem hlavu. Máme tu nejaké snacky, aj večer k pivku, aby sme mali čo chrúmať a tak. Čiže povedal by som taký bežný štandardný nákup, čo komu chutí. No potom tu máme prvky výbavy. Helma, extrémne dôležitá vec, bez ktorej by som sa nikam nedostal, takže tu musím nosiť. Mám tu aj topánky, ktoré v podstate sú tiež pre mňa akože veľkou výhodou. Cítim sa v nich lepšie cítim auto, takže jazdím s nimi. Potom je tu technické okienko, tzv. Servisné okienko. Je to také komické, pretože mám tu vlastne zdvihák, mám tu akučku a mám tu pod tým ešte golasadu a kompresor. Komické je to z toho dôvodu, pretože na tom aute ja neviem spraviť vôbec nič. Viem maximálne, že vymeniť koleso, ale ani to náhradné koleso nenosím, takže asi je to len pre dobrý pocit, aby som niečo mal, alebo keď sa mi niečo pokazí a bude mi chcieť niekto pomôcť, aby mi mal s čím pomôcť. No, ďalej tu máme, vzadu vidíte benzín, tam som si natankoval 10 litrov do bandasky, v nádrži mám ďalších 10 litrov, mám približne vyrátané, že by mi to mohlo stačiť. No a potom tu mám už iba také pohodlnejšie veci na sedenie, aby počas dňa, keď budeme čakať na jazdy, aby som sa tam neválal niekde po zemi, ale aby som si dobre sadol. A potom tu je, dá sa povedať, spacák, nafúkovacia posteľ a samozrejme ešte prší plášť, aby som nezmokol. No, takže môžete mi dať vedieť do komentára, čo si myslíte o tomto mojom balení, čo tam zásadne ešte musí byť, čo tam chýba možno podľa vás, ale ja si myslím, že takto mi to aktuálne aj stačí. Určite sa to nedá porovnávať s veľkými závodnými tímami, ktoré si balia kamióny a karavany na preteky. Naozaj je to hobby úroveň a tak sa k tomu aj staviam. Zatiaľ mi počas toho víkendu nič konkrétne nechýbalo, ale vravím, kľudne mi dajte do komentára vedieť, čo by si tam ešte vedeli predstaviť vy.
No, už začína klasicky moja najobľúbenejšia časť. Som pobalený a vyrážam z Bratislavy. Tentokrát výnimočne iným smerom, ale v rovnakých kolónach ako vždy v piatok. Väčšinou chodím na všetky preteky do Brna a ďalej. Teraz idem na opačný smer, čiže na Trnavu a idem sa hýbať trošku iným smerom. A s tým možno súvisí aj to, že prečo sú tieto preteky pre mňa také výnimočné. Sú to asi také dve najdôležitejšie veci. Tá prvá vec je to, že Halenkovice nie sú od môjho rodného mesta až tak ďaleko, čiže celá tá lokalita tam mi príde zaujímavá. Chodieval som tam, nevrajím, že rovno na tú cestu, ale častejšie som sa vyskytoval v týchto lokalitách. Čiže celá tá trať, aj to okolie mi je bližšie. A s tým súvisí aj tá druhá kvázi pre mňa dôležitá vec, prečo mám tie Halenkovice v srdiečku. A to je to, že Halenkovice sú úplne prvý pretek, ktorý som jazdil v tejto sérii Vrchy Hobby Cup. Čiže to znamená, že asi pred 2 rokmi som došiel na Fieste ešte po svojej osi. Došiel som tam jak vyoraná myška, kúkal som na všetkých, nikoho som nepoznal, úplne teraz sa s odstupom na to pozerám úplne inak. Musím povedať, že naozaj všetci boli príjemní, všetci mi poradili, hneď som sa tam vychytal prvých známych kamarátov a odvtedy už fungujeme, myslím si, vo veľmi dobrých vzťahoch. Ale bolo to pre mňa úplne niečo iné, ako keď teraz už idem relatívne ostrielaný človek, ktorý už túto sériu pozná a jazdí to pravidelne. No a čo je tiež veľmi dôležité je aj to, že Halenkovice sa minulý rok nešli, pretože na celej trati robili kompletne nový koberec, mali tam byť nový asfalt, čo kvalite tých pretekov určite len pridá. Takže som zvedavý, keď sa tam dneska rozložím a pôjdeme sa prvýkrát previesť. No a Halenkovice sú zaujímavé aj tým napríklad, že Barum Rally tam jazdí nejakú časť RZ presne na tejto trati, ktorú my ideme jazdiť. Takže sám som zvedavý, jak to celé dopadne. Sledujte, odoberajte, komentujte, no a vidíme sa už zase o pár chvíľ. Nazdar. Nazdar. Auto som zložil z vozíka, raz, dva, tri, no a už mám za sebou aj registráciu a takto to tu vyzerá v depe. Ešte je celkom málo hodín, takže sa to tu pomaličky plní a tu mám odparkovaného môjho modrého krásavca. No a nám už sa ochladilo, normálne som si musel dať bundu, bol som už aj previesť sa po trati, bol som si vybrať peniaze na pajdlách kúsok, bol som si kúpiť nejaké pečivo, čiže organizačne už máme všetko vyriešené, už len si trošku oddychnúť a zajtra začíname. No zistenie číslo 1, trať sa neprerábala celá ani zďaleka, v podstate prerábal sa si iba nejaký most, čiže asfalt dostal tak ako je. Nevrajím, že to je zlé, ale není to ani žiadna sláva, sú tam niekde hupáky. Takisto, jak som to jazdil na Fieste, mal som aj tie kvality naskladané inak, čiže teraz som sa skúšal naučiť, kde čo mať zaradené, aby som zbytočne v tréningu nestracal čas. Vyzerá, že mi to celkom sadlo, že tá prevodovka tu bude pasovať na tú trať, no ale tak to ukážu časy až zajtra, takže sa idem ešte dobre najesť, ideme si dať nejaké pivko a hlásim sa určite zajtra ráno, jak som sa vyspal. Dobré ránko, svetielka, máme tu sobotu ráno, je 7 hodín, ja už som asi hodinu hore, za hodinku sa začína rozprava, takže idem si zohriať auto, dať sa trošku dokopy, no a potom už začíname s prvou tréningovou jazdou. No a my už máme po rozprave, čaká nás prvá tréningová jazda, zliezli sme pod kopec a tu sa takto pomaličky radíme do 3 rád alebo do 4 a postupne budeme štartovať. No a už klasicky poďte sa so mnou pozrieť na trať, štartujeme na prvý tréning, kto ma pozná, tak už viete, že tie tréningové jazdy nikdy nejak nehrotím, takže môžeme opatrne vyraziť, teda nie až tak opatrne, ale určite nie na hrane. Vyráža sa do celkom prudkého kopca, ono sa to z videa nezdá, ale je to naozaj prudký kopec, takže úlohou hlavne teraz je akcelerovať do takých 3 menších zákrut, ktoré sa idú pod plynom, čiže netreba sa toho báť. Dostaneme sa až na 4 a následne nás čaká doľava taká šikana, ktorú tiež netreba prehnať s rýchlosťou, nadväzuje na takú dlhú pravotočivú, kde je potrebné dobre trafiť apex, pretože tá pravotočivá sa nezdá, ale strašne dlhá.
Potom tu máme krátku rovinku do takej pomalej pasáže, kde ideme doľava na dvojku. Skúšal som tu zaradiť aj trojku, ale uvedomil som si, že to je vlastne zbytočné. Takže naspäť na dvoječku, vynesený trošku, mohol som byť pomalší. No a tu nás čaká opäť taký úsek trošku s rovinkou, kde to bude nadväzovať do krásnej zákruty, ktorá je správne naklopená, čiže doľava podľa možnosti čo najviac pod plynom a prechádzam do takého úseku, ktorý teda je trošku neprehľadný, vyzerá nebezpečne, pretože musíte to na štvorke plnej narvať cez horizont do zákruty, ktorú moc nevidíte, ale treba to v hlave mať upratané aj s pod plynom. Nadväzuje to do takej prúdkej pravej, kde treba zase veľmi brzdiť, lebo nejaké auto tam už vyleteli a tu je v podstate taká ľavotočivá jemná, ktorá sa zatvára do takej prúdkej ľavotočivej, no a už iba opäť pod plným plynom do cieľa. A ja sa vám hlásim už opäť z mojej kancelárie. Máme po prvej tréningovej jazde aj po prvej ostrej. Tréningovú jazdu ste videli, bola až taká veľmi opatrná, chytal som si tam aj tie rýchlosti, kde čo mám mať zaradené. Tá prvá ostra už bola lepšia, zatiaľ mi stačila na druhé priebežné miesto, mali sme v našej kategórii už aj jednu nehodu, takže opäť len upozornenie toho, že treba si dávať pozor. No a uvidíme, budem sa hlásiť v priebehu dňa, strácam sekundu a pol na prvého, myslím si, že viem ešte nejakú sekundičku ja stiahnuť, možno aj viacej, ale uvidíme, ako ten deň bude prebiehať a dozviete sa to už za chvíľočku. Hlásim sa. Práve nám ukázali, že máme 10 sekúnd do štartu mojej sobotnej najrýchlejšej jazdy. Oproti tréningu som sa zlepšil asi o 5 sekúnd, takže môžeme si to porovnať, že v akých pasážach som išiel teda rýchlejšie. Tu nám moc nie je čo pokaziť, čiže tu len akcelerovať pod plným plynom do tých troch zákrut. Naozaj je to kopec, takže tomu motoru sa moc nechce, ale dá sa tam nabrať celkom slušná rýchlosť. Dá sa povedať, že sa zaradíte až na štvorku a už som na trojke išiel odvážnejšie do tej šikany, svietilo tam slnko, ale tak nejak som si poradil a túto pravotočivú som išiel určite odvážnejšie, snažil som sa ísť čo najviac pod plným plynom. Tu už som vedel, že po tejto ľavotočivej treba ísť len do dvojky, vytočil som ju vlastne iba po obmedzovač a nemusel som radiť trojku, čiže trafiť apex tak, aby som sa zbytočne nechal moc vyniesť, aby som nebol moc rýchly, aby mi to zase moc nehrabalo na výjazde. Tu už som vedel, počkáme na kopček s trojkou, dole kopčekom si zaradíme štvorku a trojka pod plynom oprieť sa do tej zákruty. Naozaj je to úžasný pocit, keď vás tá zákruta drží a viete ju preletieť. Tuto taktiež, ako môžete počuť na motore, už som neuberal, išiel som štvorku na plný a neskore brzdy. Tu si môžete všimnúť, že aj jedno auto tam vyletelo, nechalo tam taký rigol, čiže tuto som to zvládol. Ľavotočivá trojka, opäť plné brzdy, trošku dvojka dovnútra, no a teraz už len do cieľa pod plným plynom. Čiže tento čas bol pre sobotu najrýchlejší a dostal ma na druhé miesto v mojej kategórii. Dobré ránko, máme tu nedeľu, mňa už opalujú lúče slnka. No musím sa priznať, že včera už som toho moc nenatáčal, je to hlavne z toho dôvodu, že ma prišla podporiť rodinka, takže som sa venoval. No a dopadlo to napokon tak, že som skončil druhý, niekedy to tak jednoducho býva, vždy záleží od toho, že kto sa prihlási do tej mojej kategórie a tentokrát to bol lokálny patriot Michal z Hondou Civic. Takže neostáva nič iba pogratulovať, bolo to super včera. No a čaká nás dnešok, myslím si, že už nebudem ani moc natáčať, jednoducho počas toho dňa je ten systém rovnaký, ale určite keby sa udialo niečo zaujímavé, tak sa vám budem hlásiť. A ešte som rozmýšľal, že vám sem určite dám porovnanie s Fiestou spred 2 rokov, kedy som jazdil na Fieste a tam mám zlepšenie o cca nejakých 5 alebo 6 sekúnd, takže sám som zvedavý, ako to bude vyzerať, kde som ten čas získal. No a taktiež, keby sa ešte čokoľvek udialo, tak sa hlásim. A ja sa vám už hlásim z približne polovičky dnešného dňa. Práve nás vážajú na druhú ostrú jazdu. Zatiaľ taktiež ako aj včera druhé miesto, ale zlepšil som sa o sekundu.
som už realista a myslím si, že na prvé to dnes stačiť už nebude, ak sa nič zásadne nezmení. Takže hlavnou úlohou je užiť si deň, nenechať sa predbehnúť zo zadu a hlavne bez nehody. No. Takže verím, že sa mi to podarí a že sa vám potom ohlásim buď so stupňou víťazov, prípadne z cesty domov. No a ako som vám slúbil, tu vám dávam porovnanie Fiesta z roku 23 versus Clio z roku 25. Rozdiel v týchto jazdách sú asi 4 sekundy alebo 5 sekúnd, takže nebudem vám už do toho skákať, kľudne si to pozrite a keď tak mi dajte do komentára vedieť, kde vidíte najväčší rozdiel v tejto jazde. A my už máme dopretekané aj prednešok, čakáme už iba na vyhlásenie výsledkov. Dneska opäť druhé miesto, ako som predpokladal, ale zlepšil som sa oproti včerajšku asi o sekundu alebo sekundu a pol, takže aj to považujem za úspech. Celý víkend naozaj že vynikajúci, Halenkovice sú pekná trať, aj depo je na peknom mieste, takže naozaj že podarený víkend za nami. No a mne neostáva opäť nič iné, už iba poďakovať vám, že ste sa dostali až sem. Rozmýšľal som, že ako ďalej s týmito mojimi videami. Myslím si, že tú myšlienku som už odozdal ďalej pre všetkých tých ľudí, ktorí váhajú s pretekaním. A tí, ktorí by chceli mať bližšie informácie o takýchto pretekoch, tak sa tu veľa vecí podľa mňa dozvedeli. Ale myslím si, že už moc nemávam čo posunúť, takže myslím si, že aj na čase skončiť s týmito videami. Čakal som iba do ukončenia sezóny. Hovorím to preto, lebo je dosť možné, že konice sa už možno nepôjdu a posledné video už nebude. Potom sa bijem s tou myšlienkou, že mám zase vymyslený nejaký projekt na budúcu sezónu, ktorý by bol možno zaujímavý, ten proces prerábky a podobne, ale neviem, uvidím, jak sa mi to ešte vyskladá v hlave, takže ak by sme sa náhodou nevideli, tak mi bolo cťou a ďakujem všetkým pekne za zhliadnutia. Čaute. Na druhém místě s číslem 234 Mároš Kučík, Renault Clio.